Milí kolegovia, vážení členovia Združenia realitných kancelárií Slovenska, prihovarám sa vám ako prezidentka Združenia realitných kancelárií Slovenska. Ako ste už určite zachytili, významná realitná kancelária v Bratislave bola sankcionovaná sumou 50 000 eur finančnou spravodajskou jednotkou pod vedením Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Keďže by sme boli neradi, aby naši členovia ZRKS boli sankcionovaní, tak sme sa osobne stretli s členmi tímu finančnej spravodajskej jednotky, ktorí nás oboznámili s dôvodmi týchto sankcií. Na blížiacej sa konferencii, ktorá sa bude konať 18. až 19. oktobra 2023 v Bojniciach, sa zúčastnia aj dvaja medzinárodne pôsobiaci odborníci, ktorí nám na prednáške odprezentujú túto legislatívu opatrenia pre nás všetkých. Tým pádom veríme, že táto prednáška pre nás všetkých bude mať vysokú pridanú hodnotu a tešíme sa na vašu hojnú účasť.